Teraz je nebo modré. Modré a prekrásne ako ty. Okrem toho dnes nie je smog. Mesto vyzerá ešte krajšie. No jasné, veď je to moje hlavné mesto. Nie, je to naše hlavné mesto. Vieš? Áno? Áno. Dnes budú moje oči tvojimi. Budem ti hovoriť všetko, aby si si to vedela predstaviť. Dobre? Dobre, tak plať. Dnes budú moje oči tvojimi. Budem ti hovoriť všetko, aby si si to vedela predstaviť. Dobre? Dobre, tak platí. Teraz osadneš z bicykla a pôjdeš so mnou. Poď. Tak. Kam pôjdeme? Prekvapenie. Počkaj, moment. Len poď. Ale kam? Povedz. To je prekvapenie. Opatrne schod. Kde? Tu. Pozor, ešte jeden. Už sme tu. Tak. Toto miesto ako by mi niečo pripomínalo. Práve sme vo dvore obklopený balkónmi. Steny sú biele, červené. Dvere sú drevené. Pred dverami sú litre mlieka. Okrem toho je tu vyvesená bielizeň. A je tu veľa, veľa čerekníkov. S rôznymi druhmi kvetov. Áno, áno, cítim ich. Poď. Kam? Ukážem ti ešte niečo. Kam ideme? Pokojne. Kasildiným bytom. Videla som ťa, dievčisko! Mám pokrk svojich krádeží! Udám ťa! Veď toto je Kasildin byt. Ďakujem, ale ako to všetko vieš? Dozvedel som sa. To, čo urobil, sa nedá pomenovať. Prosím o prepáčenie v mene kliniky. Prepáčenie? Prečo? Pre nezodpovednosť Juana Miguela. Pretože najprv usiluje o takú riskantnú operáciu a potom unesie pacientku z nemocnice a odvedie ju kto vie kam. Nie, nebojte sa. To nie je žiaden únos. A ako to mám nazvať? Nie. Ak aj Juan Miguel niekam našu dceru odviedol, tak potom šli na cestu šťastia. Kde sme? Vážne? Neuhádneš? Nie. Tak sa dotkni. Ale veď sme predsa pri kostole otca Anselma. Tak je. Sme tam, kde sa naše ruky poprvýkrát stretli. Pamätáš sa? Áno, tu som ťa poprvýkrát cítila. Poď, Maričoj. Vojdeme dnu. Poprosíme Boha, aby nás nikdy nerozdelil. Poďme. Áno. Poď. Počuješ? Áno.
Tu, láska moja. Presne tu sme sa vtedy stretli. A tu chcem, aby sme prosili za teba, tvoje zdravie a našu lásku. Radšej neprosme za našu lásku, radšej poďakujme za toto. Máš pravdu. Poď. Ľúbim ťa, Maričoj. A ja ťa ľúbim. Ľúbim ťa, Juan Miguel. Priznaj sa, že si vyhodil to dieťa medzi smeti. Priznaj sa. Ak mi ešte zo pár vrazíš, o to lepšie. Aspoň budem mať dôkazy. Si čistý ako kanál. Tak udri si. Dopraj si tú radosť. A vieš, na čo myslím? Že si jednu vrazím a poviem, že si to bol ty. Ty si najväčšia spodina, akú som kedy poznal, Amador Robles. Prestanem sa ovládať. Ale či chceš, alebo nie, priznáš sa k zločinu, ktorý si spáchal. Simaro, dokáž to. Dokáž, že som to urobil. Čo? Vidíš? Nemôžeš. Vyvršil si sa na malom dieťati. Odsúdil si ho na smrť. A za to zaplatíš, pretože ti zrátam toto a všetko ostatné. A teraz sa ty hnus zmlátim. Prisahám, že ti rozbijem ksich, ty kretén. Čo sa deje? Juan Miguel, ty vieš, že... Prepač, Pablo. Do frasa nemala som... Prečo? Povedala si mi, že už ti ho nepripomínam. Nie, pravdu povediac, ste celkom odlišní, ale neviem, trochu mi asi preplo. Myslím, že je to tou emotívnou chvíľou. Prosím ťa, nehnevaj sa na mňa. Ale netráp sa tým, Maričuj. Tým sa netráp. Mne stačí, že ma ľúbiš. Áno, ľúbim ťa. Ľúbim teba a len teba. A toto je naša prísaha lásky. Nech ťa Boh žehná a ochraňuje, Maričovi. Môj aniel. Pane Bože dobrý. Oče, pozrite. Toto je doktor Pablo Cisneros, ten, ktorý mi zachránil život. Pamätáte sa ešte na ten deň, keď mi jeden muž pomohol nájsť vodu? Áno, dcéra. Je to ten istý. Áno, oče. Boh mi ho zoslal do cesty v ten deň. Oficiálne vám ho predstavujem. Pablo Cisneros, otec Anselmo. Dobre, dcéra. Pamätaj si, na menách ani na tituloch nezáleží, len keď ide o dietky Božie. Chlapče, nečakal som ťa. Čo tu robíš? Mal som pocit, že niekoho bijú, ocko. Mladý má dobrý sluch. Ušetri si svoje komentáre, ty Čo sa tu gauner. deje, ocko? Nič, synček. Nedeje sa absolútne nič. Nie, inšpektor, ale veru deje. Držíte ma tu svojvoľne, hoci nemáte žiadne dôkazy. Darebák si tu, aby si sa priznal k zločinu. Z rešpektu k slepému odídem. A nezažalujem vás. Byť s vami by som sa na to nespoliehal. Nikam nepôjdeš. A opatrne s urážaním môjho synčeka. Inšpektor, keď mi budete môcť dokázať, čo som urobil, príďte. Idem hľadať svojho synčeka. Chcem vás požiadať o láskavosť. Akúkoľvek, synu. Dajte nám, prosím, požehnanie. Áno, oče, prosím. Totiž zajtra ráno mi doktor Cisneros vráti zrak. Áno, ale najprv by som chcel vaše požehnanie, oče. Ale pravda, že deti... Poď, Maričoj.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého žehnám ti, Maria de Jesus, lebo si šľachetné dievča, dobrého srdca a berieš meno Krista, Pána nášho, za svoje vlastné, lebo si dokázala prekonať raz a znova prekážky osudu a to ťa urobilo ešte silnejšou a zocelenejšou. Tebe, synu, tebe, dobrý človek, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého žehnám tvoje ruky, aby prostredníctvom nich Boh, náš Pán, urobil zázrak a tomuto dievčaťu vrátil zrak. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Odíďte v miery, deti moje. Vďaka, oče. Otče, ďakujem vám. Dcérka. Mala by si vziať niečo na upokojenie, aby si pospala. Ó, nie. Patricio má pravdu, Cecília. Mali by ste si trochu pospať. Nie, ani nápad. Ani najsilnejšie tabletky by neupokojili moje nervy, či navodili spánok. Nie, to... Dobre, tak dajte na Juana Miguela v tom, keď vraví, že Maričuj nemôže zostať do konca života nevidomá. Že musí znovu vidieť. Dobre, aspoň zatiaľ som stále na jeho strane. Veľmi si verí a to ma dosť povzbudzuje, pretože aj ja som nervózny s tebou. Aj ja sa bojím. Ak moja dcéra zomrie, ako vravíte... Nie, prosím, toto nehovorte, Cecília. Nemali by sme myslieť na to najhoršie. Naopak, musíme byť optimistickí a veriť, že všetko dobre dopadne. Áno, a ja sa povzbudzujem, nemyslí si, ale nemôžem si vyhodiť z hlavy hlas doktora Ballesterosa, ako vraví, že Maričuj môže zostať blázon. Ach, ten doktor. Uvidíte, Cecília, že sa nič nestane. Juan Miguel vie, čo robí. Musíte mu dôverovať. Poďme si niečo zajesť, áno? No, vďaka. Poďte, Onelia. Áno. Čo sa stalo? Nehovorte, že slepá umrela. Princezná, som pri tebe. Nechápem, na čo sa Vicente vrátil. Nechápem, prečo si to rozmyslel, ale budem stáť pri tebe, nech sa robí čokoľvek. Spolu, láska moja. Spolu sme silný tým a kým budeme spolu, všetko bude dobré. Som ti vďačný, že si mi dovolil tu zostať, Amador. Nemám kam ísť. Bratku, no tak, na to sú priatelia. Sadni si, aby sme si vzájomne pomáhali. A ja som tvoj priateľ, vieš to veľmi dobre. To áno, jasné, že to viem. A ďakujem, že si mi povedal, že Rossio má nového frajera, za ktorého sa chce vydať. A vieš, aké sú ženy. Jasné, že som ti to povedal. Ale hovor, čo bolo s tebou? Si slávny maliar. A to veľmi dobre vynáša. Mám pocit, že každý tvoj obraz stál majetok. Máš pravdu, Amador, stál. Teraz sa vôbec nepredávajú. Čo sa stalo? Peniaze sú ako sláva. Prídu, odídu. Prišiel som o všetko. O slávu, o majetok a teraz prichádzam o Rossio. Ale maj na pamäti, že jedno nikdy nestratíš. Priateľstvo. A to si, Vicente, dobre zapamätaj.